Korením jazzu sú určite chromatizmy, čiže používanie všetkých 12 tónov, ktoré môžeme zahrať, nielen diatonicky. A je dobre to používať napríklad, keď mám C-dur stupnicu, tak je to nuda, lebo tam je len tá diatonika 7 tónov, ale keď tam použijeme aj chromatizmy, dajme si napríklad chromatický tón z dola ku každému tónu stupnice, čiže chromaticky na C bude H, chromaticky na D bude Des, chromaticky na E bude S, čiže hej. Alebo ešte zaujímavejšie je používať predtým obaliť ten tón diatonicky, takže dám si z hora si dám tón zo stupnice, z dola si dám chromaticky a až tak zahrám C, prvý tón stupnice diatonicky, čiže teraz D, keď budem chcieť obaliť, tak dám pred neho najprv tón zo stupnice E, potom chromaticky Des a až tak D, hej, čiže C, D, idem ďalej po stupnici, E, F, Ačko, obalil som teraz, hej, potom mám tam ešte, nie, a tie chromatizmy sa dajú všelijak pridávať a až na konci dať ten tón akordu. Napríklad, ja neviem, dal som 4 tóny až tak C na konci, ak 5. tón. Chromaticky z dola, tón zo stupnici z hora a chromaticky z hora. Náspäť chromaticky z dola a tak tón akordu. Hej. Teraz keby som D chcel robiť, stále sa len posúvam. Čiže tu už je to zaujímavé, urobím napätie, uvoľním napätie. Je to ťažšie, ale zo začiatku stačí začať tak pomaličky, fakt, že mám C-durovú stupnicu a dám si chromaticky z dola, tón zo stupnice a až tak tón mojej stupnice C, keď som v C-dure. Alebo opačne, to znie tiež dobre. Tón zo stupnice z hora, chromaticky z dola, C. Toto sú tie chromatizmy, ktoré nám urobia, že tá improvizácia znie dobre, lebo už sa tam používa nie 7 tónov diatonických, ale 12 tónov chromatických, čiže je to dobre cvičiť. Takisto v rozkladoch sa tu dá používať, keď mám C-dur, no tak môžem urobiť, dával som chromaticky z dola stále, alebo namiesto nudného ty vlastne C, G, tak som robil malú septimu som obalil, keby bolo C7, čiže alebo keby bola veľká septima, že C maj, no tak